Polícia upozorňuje vodičov aut, že vzhľadom na aktuálne počasie je najvyšší čas vymeniť letnú výbavu auta za zimnú. Predovšetkým vodiči, ktorí sa chystajú vyraziť do severných častí stredného a východného Slovenska, kde meteorológovia vyhlásili výstrahu pred snežením, by už mali jazdiť na zimných pneumatikách. Okrem zimných pneumatík by si mali k výbave auta pribaliť aj reťaze, škrabky a lopatky. Podľa polície sa nehodám dá vyhnúť, a to nielen správnym spôsobom jazdy, ale aj výbavou vozidla. Vždy je lepšie byť pripravený ako prekvapený. Jazdu je potrebné vždy a v sťažených podmienkach obzvlášť prispôsobiť stavu a povahe vozovky, poveternostným podmienkam a svojim schopnostiam a zručnostiam. Policajti preto upozorňujú vodičov, aby si svoju jazdu naplánovali v dostatočnom časovom predstihu, aby sa nedostali do časovej tiesne a bezpečne dorazili do cieľa. Vyhnú sa tak kolíznym situáciám či nehodám. Podľa zákona, ak je na vozovke súvislá snehová vrstva, ľad alebo námraza, vodič osobného auta môže takéto vozidlo použiť v cestnej premávke, len ak má na všetkých nápravách zimné pneumatiky. Nákladné vozidla a autobusy musia byť vybavené zimnými pneumatikami aspoň na jednej z hnacích náprav v čase od 15. novembra do 31. marca a mimo tohto obdobia v prípadoch, ak sa na vozovke nachádza súvislá snehová vrstva, ľad alebo námraza. Polícia však radí vodičom, aby nečakali na súvislú vrstvu snehu na vozovke a prezuli si zimné pneumatiky už teraz.